Takže ľudia, dneska si ideme ukázať, ako sa umývajú morčatka. Morčatka treba umývať teplou vodou, aby nenachladli. Netreba napúšťať veľa vody. Lepšie je použiť vaniu ako umývadlo, akože dá sa to, ale naozaj lepšie je to vo vani ako v umývadle. Morčatko umývame teda v teplej vode, namáčame ho stále, aby mu nebola zima, môžeme použiť mydlo, ale nie veľa. Morča potom dajte do uteráku, aby nenachladlo a dajte mu samozrejme nejakú pamlsku počas toho, ako ho budete fénovať. Ja som úplne nepoužívala tento fén, ale to je jedno aký. Použila som taktiež toto jemné mydielko. No a samozrejme potrebujete nejaký hociaký uterák.